Viete si predstaviť, že by ste si platili službu, ktorá by vás stála 1000 eur mesačne, teda dokopy 12 000 eur za rok? Aká dobrá by to musela byť služba? A čo tak ešte, ak by ste si ju museli zaplatiť rovno na 4 roky za 48 000 eur? Ako veľmi by ste dbali na to, aby ste dostali adekvátnu hodnotu za vaše investované peniaze? A ak by ste ju nedostali a boli by ste sklamaní, boli by ste ochotní opäť investovať 48 000 eur za tých istých podmienok pod vedením toho istého riaditeľa a tímu? Alebo by ste vyžadovali minimálne výmenu manažmentu a vyvodenie zodpovednosti? A teraz je tu ten háčik. Táto suma nie je fiktívna a vy si tú službu reálne platíte. Sú to služby štátu. Ak zarábate priemernú mzdu, čo je cca 1500 eur mesačne, a k tomu si prirátate priemerné životné náklady, dajme tomu 1100 eur mesačne, tak túto sumu platíte štátu z vašich daní. A aké služby si teda predplácame? Napríklad to, že keď dostaneme rakovinu alebo budeme potrebovať výmenu kĺbu, nebudeme musieť na testy alebo rentgen čakať pol roka až rok a pol. Alebo napríklad to, že vaše dieťa bez problémov zoberú do štátnych jaslí. Že cesta z Banskej Bystrice do Bratislavy železnicou bude trvať 2 hodiny a nie 4,5. Alebo diaľnicu do Košíc, ktorá nevedie cez Maďarsko. Lenže my tie peniaze platíme. Niektorí menej a niektorí oveľa viac. A tú očakávanú hodnotu za nich nedostávame. A čo za to dostávame? Stagnujúcu alebo upadajúcu kvalitu služby, ale neustále sa zvyšujúce poplatky vo forme vyšších daní a opätovne si v našej krajine volíme vládu, teda manažérov, ktorí už poprvýkrát dokázali, že s našimi peniazmi buď nevedia hospodárne narábať, alebo ich zneužívajú. A túto analógiu môžeme veľmi ľahko uplatniť nielen pre vládu na národnej úrovni, ale aj na tej lokálnej a pre samosprávy, ktoré sú tiež financované z našich podielových daní a z našej práce. Takže zamyslite sa, volíme si aj v našich mestách a obciach kvalitných manažérov a manažérky a dostávame kvalitné služby? Len nerozmýšľajte príliš tuho, aby ste sa náhodou nepotkli na výmor.